Ja vás vítam na dnešných pretekoch, ktoré budú na takej užšej a dlhšej dráhe, ktorá pripomína také Mariánske lázne trošku. Som rád, že ste teda si našli cestu a odvahu, že ste si prišli zmerať síly medzi sebou. Je vás 20, tak sme vás rozdelili do dvoch kategórií, čiže budete spolu aj chlapci, dievčatá podľa veku. S tým, že na záver samozrejme urobíme zvlášť dievčatá vyhodnotenie a zvlášť chlapci mladší, starší. Ja vám budem hovoriť, hej, že z prvej dráhy ten, z druhej ten, z tretej ten. Každý z vás pôjde po 4 jazdy, budete získavať body 3, 2, 1 a tí 5 najmä z každej kategórie vyhrajem niečo. Yes. Môžete iba predným kolesom. Ako náhle prejdete obi dvoma kolesami, tak ste vylúčení. Dobre, tak idete druhým kolom cieľ. Druhé kolo cieľ je táto vlajka, to znamená, že už idete do posledného. To ako na riadnych pretekoch sú tieto vlajky, nie? To aj vy tak musíte poznať. Samuel Sedlák. Matúš Bobal. Vítaj, nech sa ti darí. Tomáš Daniel. Vítaj Tomáš, nech sa ti darí. A Miloš Šlezár. Aj tebe nech sa darí. Dobre, rozdelili sme vás teda do dvoch kategórií. Do 7 rokov, teda do 6 rokov vrátanie 6 ročných. A na... Nachystaní ste? Ďakujem.
si predbehol. Z prvej dráhy Silvia Výglaska, z druhej dráhy Stanko Kocian a z tretej dráhy Peťo Zajac. Nula, čo povedz. Alebo nie, nie, alebo. Aha, zachývaj tu Nouďovi. Daj mu papa. Maťo! Začneme od dievčat. Za tretie miesto bronzovú medailu dostáva Meliska Marušková. Vo finále. Vo finále som ja nebol, ja som iba vo finále u Čechy. Poď na skupine. Ja som ja postupil, aha, to tak bolo. Ideme piť večer. Nie, lebo vy máte oné, oranžové. Zase!
Koľko ty si bol? Ha, druhý. Druhé miesto, Viktória Danková. To vystrelil ako raketa, že ja šampanské nebudem otvoriť. Len ani ty. Ja bym to do hlavy nestrelil, ja sa bojím. To vystrelujeme orát do nás. Miki. Nie, to vystrelili však. A víťazkou sa stáva Helka Suchanová. To je už mami na škole. Doma vypijeme. Počuj, rozhrkaj. Vieš ako? Rozhrkať a otvoriť. Na mamu sa to príde. Ja si vás odfotím. Láno s mami. Ďaká. Spolu sa odfotíte, vieš? Nie, a keď budeš na druhú, ja ti odfotím. Môže sa večer ochlásť tak. Tretie miesto, Peťo Garaj. A to ma si utlesk poprosím za tretie miesto. Druhé miesto Matúško Bobal. Sa páči, gratulujem, super. Zlatá táto vojde. Ideme sa polievať zase. Ja ti dochom zadajem. Matúša, ja mám šampanské. Matúš, kúp na mňa. Aha, ďalšie. A víťazom najmladšej kategórie sa stáva Patrik Reguli. Oni sa... Dobre, poprosíme našu vlajkárku. Toľko médií okolo toho. Dobre, ideme mača. A ideme, chalani, staršia kategória. Tretie miesto, paradoxne dievča, Silvia Výglaska. Ja si hneď musím zdať. Druhé miesto Mário Čarada. Nech sa páči, gratulujem, paráda. Ale neopájne. Búchom ršu, Gihor. Zatiaľ, až aby ešte a víťazom starších kategórií sa stal Tomáš Daniel. Keta sa s tebou chce povedať. Rozhrkaj a pomôž. Topel.
Dozadu to strel. Dozadu, Majo. Máme špeciálnu cenu pre najmladších účastníkov, a to dvojročného Šimonka Kováča a trojročného Jurka Kováča. Poprosím nás. Poď, Jurko, poď. Šimon, ostaň tam a dostaneš cenu. Nepláč. Dostaneš medailu, aha, máte ti dá medailu. Poď, aha. Poď aj ty, Mimo, poď sem vedľa Jurka. Chyťte sa za ručku. Tu budem. Chlapci. Aha, pozeraj. Pozeraj ho, čo ti dávajú, Maťo. Sa páč, medaj. Pozeraj. Aha, čo dostaneš? Paráda. Gratulujem, nech sa páči. Dobre. Moje má. Super, parádne. Skok. Ktorého zradil motocykel vo finálovej jazde Lukáško Pacalaj. Kde je? Tu je, jazdí! Nech sa páči, gratulujem. Super. Bojovník. Pre Lea Zimana. Kde? Ktorý mal tiež taký ťažký pád. Poď. Tak, na tu dneska. A počkaj, zavadziame Ujovi. Tak na budúce to bude lepšie, nie? Super. Dvojný, ja nie som taký veľký. Dobre, ďakujeme vám. Ak môžeme ešte takú spoločnú fotku, že by sme sa dali aj tie, čo jazdili, aj rodičia, tam by sme dali. Tam. Meli, ale ty máš tu operáciu v sebe. Ďakujeme, zatlieskame si ešte na záver všetci. Super.